hlasovalo progresívne Slovensko za pozmeňujúci návrh, ktorý hovoril, že absencia postupov právneho uznávania rodu predstavuje porušenie základných práv. V preklade, ak ja dnes prídem na úrad a poviem, že počúvajte, ja mám síce v občianskom, že som muž, som sa narodil ako muž, biologicky som muž, ale ja chcem byť žena, alebo 15. pohlavie, napíšte mi tam X. A oni povedia, no ale páne, veď vy ste muž, ste sa zbláznili. Podľa progresívneho Slovenska porušujú moje základné práva. Je dôležité zaviesť právne predpisy na boj proti trestným činom z nenávisti a nenávistným prejavom, a to aj z dôvodov, ako je rodová identita, zase, že si poviem, že som žena, tretie pohlavie. Európsky parlament dôrazne odsudzuje porušovanie základných práv na hraniciach, vrátane praktík zastavovania žiadateľov o azyl. Chápete, že oni prichádzajú a vy ich zastavíte na hraniciach? Čo ste si to dovolili? Veď hranice majú byť dokonale otvorené, každý môže prísť ako len chce. Každý jeden môže mať situáciu, v ktorej sa stretne potom s týmito ľuďmi, ktorých tu PSK navozí. Rovnako môžete mať dcéru, vnučku, priateľku, ženu a toto všetko sa bude dotýkať aj vášho života a schválilo sa to v Európskom parlamente, pretože ten je bohužiaľ legislatívne nadradený tomu slovenskému.